25. mája budú aj na Slovensku voľby do Európskeho parlamentu. V aktualitách sme pre vás pripravili diskusie a rozhovory, ktoré nájdete na našom webe na videu aj v našich podcastoch. Dnes do štúdia prijali pozvanie pani Monika Beňová, líderka kandidátky Smeru SD. Vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. A pani Lucia Ďuriš-Nikolsonová, trojka na kandidátke SaS. Vítajte. Dobrý deň, ďakujem. Pani Beňová, vy už v Europarlamente ste nejaký čas. Skúste povedať jednu konkrétnu významnú vec, ktorú sa vám podarilo presadiť. Nie je iba jedna, je ich veľké množstvo, ale keďže pôsobím vo výboroch, kde je tá agenda nejakým spôsobom určená, tak určite vo výbore pre životné prostredie to bolo dosiahnutie Parížskeho dohovoru, bola to aktivita, ktorá smeruje na znižovanie CO2, boli to všetky riešenia ohľadne plastov, takže to sa týka výboru pre životné prostredie, kde patrí aj ochrana spotrebiteľa z veľkej časti, aj tam sa urobilo. Čo sa podarilo konkrétne vám, že vy ste prišli s nejakou iniciatívou a presadili ste to? Konkrétna iniciatíva, ktorú som priniesla ja, bolo v roku 2014 boj proti dvojitej kvalite potravín. To bola celkom konkrétna aktivita, ktorá sa vlastne teraz ku koncu tohto volebného obdobia pretavila do legislatívy, ktorú pripravuje jednak Európska komisia, ale aj do správy Európskeho parlamentu. Pani Nikolsonová, vy si pamätáte niečo také významné, čo presadil pán Sulík? Tak pán Sulík sa veľmi zodpovedne správal podľa mňa pri hlasovaní o všetkých tých fajloch alebo teda smerniciach v Európskom parlamente. Teraz naposledy to bola smernica o autorskom práve, kde sa postavil k tomu podľa mňa tiež veľmi teda zodpovedne aj s nejakými ďalšími našimi europoslancami. Takže to považujem za veľmi dôležité a potom viem, že on sám ovplyvnil pozmeňujúcim návrhom smernicu o zbraniach, ktorá prišla z Európskeho parlamentu a ktorá teda mala obmedzovať legálnu držbu zbraní. Pán Sulík, keď naposledy kandidoval za liberálnu frakciu ALDE, ale následne po voľbách z nej vlastne prešiel do... No, nekandidoval za ňu, ako on, no, on SAS tam vstúpil. Bola súčasťou ALDE. No on po voľbách vlastne prešiel k európskym konzervatívcom a reformistom. Ak zvolia vás, v ktorej frakcii budete? Budete s konzervatívcami alebo budete napríklad znova s liberálmi? Pre mňa je toto veľmi otvorená otázka. Uvidíme, ako to dopadne 25. mája. Ja si myslím, že teraz je veľmi ťažké predikovať, pretože očakáva sa vo všeobecnosti náraz na jednej strane socialistov, aj keď nie taký, aký sa očakával v tom búme pred pár mesiacmi. Ale tiež sa očakáva, a to je veľmi nebezpečné, nárast euroskeptikov v Európskom parlamente, takže my si počkáme aj s mojimi ďalšími dvoma kolegami, s pánom Jurzicom a s pánom Baraníkom na to, ako dopadnú tie voľby a potom sa budeme rozhodovať. V každom prípade ani nevieme dnes povedať, že či ECR ešte bude fungovať, pretože signifikantný počet je poslancov, keďže sú to práve zástupcovia Veľkej Británie, tak odchádzajú. Takže pre nás sú dôležité zásady, aby to boli proste demokratické strany, ktoré vyznávajú rovnaké princípy a zásady ako strana Sloboda a Solidarita, osobné slobody a ďalšie. Určite nepôjdeme do žiadnej frakcie, kde budú extrémisti. Nemali by ste byť v tom transparentnejší ako Richard Sulík naposledy, lebo predsa len on prešiel od liberálov ku konzervatívcom. Či by ste nemali jednoznačne povedať, kto budú vaši partneri v budúcom Europarlamente? Momentálne my nevylučujeme napríklad ani ALDE. Všetko naozaj závisí od toho, ako dopadnú tie voľby. Ja si myslím ale, že pán Richard Sulík práve naopak bol veľmi transparentný v tom, ako prešiel do ALDE-GCR, pretože on to vedel veľmi dobre zdôvodniť. Jednoducho nie je možné byť vo frakcii, kde sa čoraz viacej rozchádzate pri hlasovaniach. A on teda odišiel s tým, že jemu proste ten euro, taký optimistický, eurohujerský, až prístup ku všetkému, veľmi nekriticky nevyhovoval. A jednoducho preto pre takú tú vnútornú ako integritu zvolil skôr ECR. Kde a vám potom... vyhovuje, prepáčte, vám by vyhovovalo čo? Aby to skôr boli euroskeptici alebo aby to boli eurofederalisti napríklad? No, my sme niekde medzi. My teda výrazne odmietame euroskeptikov, pretože oni skutočne chcú naštrbiť projekt, ktorý je vynikajúci a tým projektom je Európska únia. Na druhej strane si myslíme, že momentálne je dobre pomenovať aj po Brexite, potom ako teda Veľká Británia odchádza z Európskej únie, to, že Európska únia by takto ďalej fungovať nemala. Mala by fungovať naozaj efektívnejšie a preto my sme pripravili súbor reform, ktoré navrhujeme. Sú to veľmi konkrétne veci, ktoré chceme presadzovať. Takže v tomto smere my hovoríme, že jednoznačne Európska únia, jednoznačne my sme proeurópska strana. Ale viete pomenovať toho konkrétneho partnera, že s ktorými stranami v Európskej únii viete spolupracovať? S eurorealistami, určite. S eurorealistami. Z ktorej krajiny, ktorá strana? Tak, viete čo,
Ja si myslím, že naozaj toto necháme túto otázku otvorenú. Fakt, teraz by som sa nechcela vyjadrovať k tomu, že aby sme to niekde zasadili, lebo toto napríklad urobil Richard Sulík a potom mu bolo vyčítané, že teda prešiel od ALDE do ECR. Takže no, obvykle sú politici transparentní, viete, ohľadom toho, že kde budú pôsobiť na tých frakciách záleží. Áno, jednoznačne nie extremistické zoskupenia, ktoré chcú znútra nahodávať projekt Európskej únie. Jednoznačne nie. Pani Beňová, vy ste súčasťou socialistov Áno. celý čas. Áno. Ako by ste definovali svoju pozíciu v tej strane, v európskych socialistoch? Myslíte, že tam hráte prvú ligu? Strana Smer sociálna demokracia je vlastne súčasťou rodiny európskych socialistických strán a samozrejme od začiatku, odkedy sme vstúpili do Európskej únie, sme súčasťou Progresívnej aliancie socialistov a demokratov. V našej frakcii nejde o to, či niekto hrá prvú ligu alebo nehrá prvú ligu. To vidíte trošku možno cez prizmu toho, čo sa deje v národných parlamentoch. Frakcie v Európskom parlamente sú vlastne súborom strán, ktoré sa hlásia k spoločným hodnotám, vyznávajú tieto hodnoty, presadzujú ich. No a v tomto kontexte samozrejme zohráva úlohu to, ktorá strana získa koľko mandátov, aj keď je to prepočítavané cez tzv. Dehontov systém, takže samozrejme, že aj keď z tých menších štátov, ktoré majú menší počet poslancov, príde nižšie číslo, ale cez ten Dehontov systém vie potom strana zaujať dôležité pozície. Ja som takto bola napríklad pod predsedničkou frakcie v minulom volebnom období. Máte predstavu, že v akom výbore chcete ďalej pôsobiť? Áno, ja by som si rada, keďže mám skúsenosti s prácou v týchto výboroch, poznám tú agendu, zachovala tieto výbory. U nás v strane už prebehla aj diskusia medzi vlastne všetkými 14 nominovanými kandidátmi. Všetci kolegovia už povedali svoje priority. Čo by som chcela dosiahnuť a čo sme robili aj v minulom volebnom období, je dôležité, aby sme si zachovali takú komunikáciu medzi slovenskými poslancami. To sa nám veľmi dobre darilo. Dúfam, že v tom budeme pokračovať. A aby sme si povedali tie priority pre rozdelenie výboru, aby sme dokázali pokryť viacej výborov, pretože v tomto volebnom období sme boli napríklad viacerí vo výbore LIBE, ktorý som už spomínala, aj vo výbore pre životné prostredie, ale niektoré dôležité výbory nám chýbali, takže bolo by dobre, keby v budúcnosti napríklad sme pýtam sa vás, či miesto. Chcete byť napríklad že predsedničkou niektorého konkrétneho výboru, alebo čo je vaša ambícia ďalej v Bruseli? Ono to veľmi závisí od toho, aký získame volebný výsledok a aký budeme mať počet poslancov, s ktorými vlastne prídeme na tie vyjednávania. Aké číslo nám určí ten Dehontov systém. Nemám ambíciu byť priamo podpredsedničkou Európskeho parlamentu, pretože to je viac menej reprezentatívna úloha. Mám záujem skôr pracovať na nejakej pozícii v konkrétnom výbore. Dobre, teraz ešte pani Nikolsonová, vy vlastne čo chcete byť v Európarlamente? Chcete byť v nejakom konkrétnom výbore? Chcete mať nejakú konkrétnu agendu, napríklad, že jednu konkrétnu vec, ktorú by ste rada presadili? Mám tri konkrétne veci. Jedna vec je tá sociálna oblasť, tam naozaj od zosúľaďovania rodinného a pracovného života pokiaľ ide o mladé rodiny, myslím si, že toto treba riešiť. Určite potom oblasť seniorov, aktívne starnutie, ale aj sociálne služby. Výbor. Určite sociálny výbor, ale pomerne dosť ma láka aj ten výbor pre zamestnanie, teda zamestnanosť. Takže ešte váha medzi týmito dvoma výbormi. Ale pravdepodobne myslím si, že pre tie sociálne veci to pokrýva širšie to, čomu ja sa chcem venovať, pretože v prvom rade sú to teda tie sociálne témy. A potom samozrejme oblasť korupcie pri rozdeľovaní eurofondov. Teraz vás poprosím o veľmi stručné odpovede. Áno, nie. Ste za viac integrácie v Európskej únii? Už sme sa o tom rozprávali, že veľmi ťažké je povedať takú stručnú odpoveď na to, pretože v niektorých oblastiach máme už teraz viacej integrovanú, aj menej integrovanú. A myslím si, že treba vychádzať z toho, aký je súčasný stav v Európskej únii a v jej členských štátoch. Tam, kde bude na mieste silnejšia integrácia, tam určite áno, ale nesnívajme o nejakom federálnom modeli. Ten teraz tomu sa dostaneme že konkrétne, že čo? Áno, takže v tých oblastiach, ako je napríklad sociálna politika, ekonomická spolupráca, politika životného prostredia, bezpečnosť a stabilita v Európe, v tých oblastiach určite silnejšia integrácia. A kde nie? Tak vidíme, že kde už máme dneska rozdiely. Máme rozdiely napríklad pri téme Európskej prokuratúry, čo sme sa už rozprávali. Zatiaľ, čo 22 členských štátov vrátane Slovenskej republiky, ktorá bola veľmi aktívna v tejto téme, s tým súhlasí. Máme krajiny, ktoré s tým nesúhlasia. Pritom je to veľmi dôležitý nástroj práve na boj proti korupcii, daňové úniky a tak ďalej. Ja som určite za, aby sme v tomto mali oveľa silnejšiu spoluprácu. Veľmi citlivou je práve téma riešenia migračnej politiky, kde sme ako poslanci Slovenskej republiky viazaní
rozhodnutím vlády a uznesením Národnej rady Slovenskej republiky, ktoré nás zavezuje k tomu, že niektoré opatrenia, ktoré sú v návrhoch, s tými nesúhlasíme. Takže v tejto oblasti naozaj iba v tých veciach, ktoré sú spoločné pre Európu, ale ktoré nezasahujú už potom do nejakého prerozdeľovania na základe povinného prerozdeľovania, teda kvót. Pani Nikolsonová, vy ste za viac integrácie v Európskej únii alebo nie? Takú istú krátku odpoveď, hej. Poďte. No, my presadzujeme flexibilný prístup, to znamená, musí byť na každej členskej krajine, že koľko vlastne tej integrácie je schopná zniesť. Určite hovoríme nie fiskálnej harmonizácii, to znamená nejakým zásahom do oblasti daní. Myslíme si, že toto by malo byť výsostne na suverénnych členských štátoch, teda rozhodnúť o tom, pretože je to veľmi dôležité napríklad pre Slovensko, ktorá je malá ekonomika, dobiehajúca ekonomika ešte stále, a preto rozhodovať o výške daní je vlastne našou konkurenčnou výhodou a toto by bola podľa mňa veľká chyba, keby sme odovzdali do Bruselu. V čom ste napríklad ide, za viac integrácie? Napríklad v otázke spoločného európskeho prokurátora. My si jednoznačne myslíme, že napríklad úrad OLAF, ktorý rozhoduje o našich spoločných verejných peniazoch, by mal byť posilnený o kompetencie, pretože momentálne je to veľmi bezubé. Prakticky oni nemajú nejaké právo vyšetrovať. Oni tie závery, ktorým sa dopracujú, tak musia odovzdávať potom na členské štáty a na ich orgány činné v trestnom konaní. A to vieme, ako to dopadá napríklad na Slovensku, kde nie je vôľa vyšetrovať tieto veci. A keďže ide o spoločné peniaze, tak by mali byť naozaj že efektívne chránené. A to spoluprácou posilneného OLAFu a Európskeho prokurátora. Tam určite vidíme význam. Potom určite by sme sa mali spolupodieľať na ochrane schengenských hraníc. To jednoznačne podporujeme. A samozrejme aj spoločný postup v rámci tej migračnej otázky, ale ako ste hovorili, k tomu sa asi dostaneme. K tomu sa dostaneme. Tak teraz vás naozaj poprosím, áno, nie. Ste za Európsku armádu? V Bratislave bol prijatý implementačný plán obrannej a bezpečnostnej politiky, takže áno, v budúcnosti je to určite téma pre toto nadchádzajúce obdobie, ale opäť, za akú spoločnú armádu? Hovoríme o tom, že v rámci bezpečnosti a ochrany Európskej únie potrebujeme lepšiu ochranu vonkajšej hranice a potrebujeme na to aj nejaké nástroje. A k týmto nástrojom v budúcnosti bude mať byť nejaký zbor armádny alebo teda nejaké teleso, ktoré to bude reprezentovať, tak určite. Takže áno, to pani Nikolsonová. Určite nie v zmysle toho, že by to mala byť duplicita, keďže my sme súčasťou NATO a myslíme si, že to nám pre zachovanie našej bezpečnosti je postačujúce. Takže odmietame, aby sa predražoval vôbec projekt Európskej únie o spoločnú armádu, ktorá by mala nahrádzať napríklad NATO. Ale pokiaľ ide teda o ochranu našich spoločných hraníc, tak áno. Vy ste už povedali, že ste proti spoločnej daňovej politike, pani Beňová, daňová politika? Pre mňa daňová politika je významnou súčasťou ekonomickej stability a práve nedávno sme mali mala byť európska spoločná, veľkú diskusiu o tom, že mnohé členské štáty dávajú rôzne daňové výhody veľkým globálnym korporáciám a tie daňové výhody znevýhodňujú vlastne naše malé a stredné podniky. Takže určite v tejto téme sme za to, aby sme hľadali spoločné európske riešenie a aby nebola možnosť pre krajiny, dneska sú to najmä Holandsko, Luxembursko, Cyprus, Malta, ktoré vytvárajú nezrovnalosti na trhu a musíme tento trh vnímať aj v kontexte daňovej politiky. Takže tu by sme určite mali hľadať spoločné riešenia. Takže ste za viac integrácie v daňovej politike. Áno, som za spoločné riešenia, ktoré zamedzia vlastne zvýhodňovaniu veľkých korporácií. Dvojrýchlostná Európa? Dvojrýchlostnú Európu som už hovorila, že máme aj v súčasnosti. Napríklad Európska menová únia je veľmi dobrým príkladom dvojrýchlostnej Európy, kde niektoré členské štáty sú, niektoré nie sú. Veľká Británia si uplatnila výnimky, ktoré boli skoro zo všetkých. Aby tá dvojrýchlostná Európa šla ďalej? Dvojrýchlostná Európa je dobrý model pre krajiny, ktoré nesúhlasia byť súčasťou niektorých spoločných politik. Áno. Pani Nikolsonová? Myslím si, že spomedzi všetkých tých modelov toho, ako má fungovať Európska únia v budúcnosti, ktoré predstavil pán Juncker, je toto podľa mňa najreálnejší model. Takže v tomto smere my to podporujeme, ale ja by som veľmi zdôraznila to, čo presadzuje sloboda a solidarita. To je určite ten princíp flexibility, to znamená, to musí byť na každej členskej krajine, ktorá musí úplne dobrovoľným spôsobom prijať proste istú mieru integrácie, takú, ktorá jej vyhovuje. Ako ja som povedala, že pre nás je absolútne nepripustné, aby napríklad
tá spoločná integrácia bola v tom, že budeme teraz spoločne ručiť vlastne za nezodpovedné krajiny, ktoré nedokážu zodpovedne hospodáriť. A toto postoje sa je dlhodobo? Toto určite nie je v poriadku, pretože to je nespravodlivé a toto odmietame. Takže dvojrychlostná Európska únia áno, ale jednoznačne s tým, že zachovať teda princíp flexibility. Kde by malo byť miesto Slovenska v tejto dvojrychlostnej Európe? Mali by sme sa integrovať viac? V podstate mali by sme byť v tej dvorýchlostnej Európe na tej prvej rýchlosti, byť pri všetkých tých integračných projektoch? No, samotné označenie dvojrýchlostná Európa označuje, že to bude naozaj na výbere členských štátov, v ktorej politike preto sa zapoja. Preto sa pýtam, že čo si vyberieme my? Zapoja. Ja už som tie politiky pomenovala určite v oblasti sociálnej politiky, ktorú musíme ako tému otvoriť, pretože doteraz tie sociálne opatrenia boli ochranárske len voči západoeurópskym štátom, či už to bolo smernicou o vysielaných pracovníkoch. Teraz sme hlasovali v prvom čítaní balík mobility. To všetko sú ochranárske opatrenia pre západoeurópske štáty, takže tú sociálnu politiku musíme rozšíriť. A áno, tam by sme mali tlačiť na to, aby sme boli v skupine krajín, ktorá bude posilňovať sociálnu politiku. To by malo Spomínala byť takéto jadro Európskej únie? Ťažko to dneska označiť za jadro, pretože ja si myslím, že ten materiál, ktorý pripravil Juncker, tých biela kniha, ktorá hovorí o nejakých piatich možnostiach, vznikol ako reakcia na Brexit, na vystúpenie Británie z Európskej únie. Dnes vidíme, že Británia vlastne nevystupuje, alebo vystupuje, alebo sami nevedia, že čo chcú. Ale po tom období, ktoré prešlo, je už aj toto prekonané. Má byť teraz v máji práve summit ohľadne toho, že teda na čom sa dohodnú lídri Európskej únie. Ten proces je veľmi rýchly. Tie politiky sa vyvíjajú veľmi rýchlo, takže veľmi ťažké je teraz povedať, či vôbec niečo z tých Junckerových návrhov príde. Rozumiem. Pani Nikolsonová, jadro, malo by byť Slovensko v jadre Európskej únie? Určite nie za každú cenu. My by sme v prvom rade mali pozerať na naše záujmy. Pokiaľ ide napríklad o jadro Európskej únie, čo do dnešného dňa nevieme vlastne, čo to má byť, čo to má znamenať. To tá prvá rýchlosť, že by sme mali byť pri integrácii vlastne do všetkého. Že máme vlastne byť pri všetkej integrácie, tak tam ja považujem za veľmi, veľmi nebezpečné práve tú harmonizáciu daní. To je proste, to je konkurenčná výhoda, ktorú Slovensko má, o ktorú jednoducho nemôže prísť, keď chce obstať v tom konkurenčnom boji. Takže v tomto smere určite nie, pokiaľ ide o tú sociálnu oblasť, o ktorej hovorila pani Beňová, o sociálnu ochranu jednotlivcov sa má starať tá či ona vláda členského štátu Európskej únie. Takže tu ste proti integrácii. Tu sme určite proti a ja vám poviem prečo, lebo napríklad v tejto otázke sa čoraz viac vynára ten spoločný fond nezamestnanosti, do ktoré majú členské štáty vkladať peniaze a potom majú zachraňovať krajiny, kde bude rapidne stúpať nezamestnanosť napríklad v čase krízy. A toto je podľa mňa nesprávna myšlienka, pretože potom, ako chceme od politikov, ktorí sú navolení vo vládach jednotlivých členských štátov, aby sa správali zodpovedne, tak to potom môžu rozhadzovať peniaze, iní si budú škrtiť opasky, aj tí, čo si škrtia opasky, budú vkladať peniaze do toho fondu a pokiaľ nejaký nezodpovedný politik premrhá verejné financie a krajina sa dostane proste do krízy a bude sa to prejavovať okrem iného aj tým, že bude rásť nezamestnanosť, tak potom je tu projekt tohto fondu, ktorý ho má zachraňovať. Toto nie je správne. Takže určite v oblasti sociálnej politiky my žiadnu harmonizáciu. Ja by som len také dva príklady uviedla, že prečo je dobrá harmonizácia v oblasti sociálnej politiky. Vidíme dnes a zaoberám sa tým prípadom veľmi dôsledne indexáciu rodinných prídavkov v Rakúsku, kde Rakúsko si povedalo presne v zmysle toho modelu, o ktorom ste teraz hovorili, že jednoducho neustúpi, čo ja považujem za totálne v rozpore napríklad s pravidlami Európskej únie. A potom máme jednu dôležitú tému. Keď som hovorila o smernici o vysielaných zamestnancoch, ktorá teda má chrániť sociálny dumping v západoeurópskych štátoch. My máme rovnaké podniky v Európskej únii, v rôznych členských štátoch, ale tie mzdy absolútne nie sú primerané, pritom vykonávajú rovnakú prácu. Takže toto je téma, ktorú musíme riešiť na európskej úrovni, podobne ako sme riešili smernicu o vysielaných zamestnancoch. Dámy, ďakujem za toto. Poďme rovno k migrácii. Ako by to sa malo podľa vás riešiť na európskej úrovni? Migrácia sa rieši na európskej úrovni. Poviem pár čísiel, ak dovolíte. Migrácia, alebo taká najväčšia migračná krivka bola v roku 2015. Vtedy to bolo okolo 1 050 000 migrantov, ktorí prišli do Európskej únie. Ak to porovnáme s rokom 2018, bolo to už len 137 000. Takisto nám klesli žiadosti o azyl takmer o polovicu. Ale ste za európske riešenie? Máme európske riešenie. My máme niekoľko modelov, ktoré sme už vlastne ponúkli. Je to posilnená spolupráca v rámci Frontexu, kde sme navýšili finančné prostriedky.
dôsledky, aj počet zamestnancov. Čo by sa zavádzame ďalej, nové systémy. A jediný rozdiel, ktorý máme, pretože tie, ktoré som pomenovala, s tým všetci súhlasia, jediný rozdielny názor, ktorý máme, je na povinné prerozdeľovanie migrantov vo všetkých ostatných oblastiach. Ale tie kvóty sú v podstate už mŕtve, preto sa pýtam, že čo by malo byť do budúcna. Taliani to presadzujú naďalej. Inak to je také zvláštne, že všetci naši nacionalisti na Slovensku obdivujú Salviniho, ale pritom Salvini je práve presadzovateľom prerozdeľovacích kvót. Pani Nikolsonová, ako sa na to pozeráte vy? Ako by sa mala riešiť migrácia do budúcna, ak by napríklad nastala ďalšia migračná kríza? Vieme, že teraz to nie je aktuálne, ale teda nie je to taký problém, ako to bol pred pár rokmi, ale ako by sa to malo riešiť do budúcna? My máme niekoľko veľmi konkrétnych opatrení. Poprvé, určite by sa mali postaviť tzv. Migračné tábory v krajinách pôvodu tej migrácie, to znamená tam, odkiaľ je najviac migrantov. Takže tie ak tábory... by tí migranti prišli odtiaľ už sem na nejakých lodiach, napríklad, ak by ste ich vracali späť? Nie, určite. Oni by ani neprišli na tých lodiach. Ako tie tábory majú práve slúžiť na to, aby ich Európska únia vybavila kompetentnými pracovníkmi, ktorí už tam budú pracovať s ľuďmi, ktorí sú migranti teda a budú oddelovať. Vyberať, že áno, budú oddelovať legálnych od ilegálnych migrantov. S tým má Európska únia dnes najväčší problém, že už dnes viac ako polovica tých migrantov, ktoré prišla do šengenského priestoru, nesplňajú podmienky pre udelenie azylu, ale nevedia ich vrácať späť. Potrebujeme tých legálnych migrantov? Že mali by sme si vyberať a umožniť nejakú legálnu migráciu do Európskej únie? Ako legálna migrácia, pokiaľ bude riadená a pokiaľ bude na základe veľmi jasne stanovených pravidiel, tak si myslím, že toto je vec, o ktorej by sme mohli diskutovať. Ale už dnes má Európska únia páky na to, ako prilákať legálnych migrantov. To je napríklad modrá karta. A pokiaľ pani Beňová hovorila o tom, že koľký migranti prišli naozaj ako rapidne, sa znížilo to číslo, ale ja chcem povedať, že v skutočnosti sú to krajiny ako Guinea, Maroko, Sýria, Mali, Afganistan. A hovorím, že už dnes má Európska únia páky na to, ako prilákať vlastne legálnych migrantov cez tú modrú kartu. A to nie sú ľudia, ktorí prichádzajú cez tú modrú kartu. Hej? To znamená, že mali by prichádzať takí ľudia, o ktorých vlastne Európska únia má záujem. Viete povedať, koľko by sme mali naozaj prijať? To vám naozaj neviem povedať, neviem, kto vám to dokáže povedať. Ale pokiaľ ešte ide o tie ďalšie opatrenia, tam nejde len o to, že majú sa stavať akože tie migračné tábory na územiach krajín, odkiaľ prichádzajú, a tam oddelovať legálnych od ilegálnych migrantov. Voláme to vyloďovacie platformy, skúsme to nevolať tábory. Tam by sa veľmi rápidne podľa mňa znížil ten počet ľudí, ktorí by reálne potom prichádzali do šengenského priestoru, ale tiež si myslím, že ten ďalší rozdeľovací mechanizmus, ak vylúčime úplne kvóty, by mal prebiehať na úrovni naozaj že diskusí s jednotlivými členskými štátmi a malo by sa pozerať na reálne možnosti tej či onej krajiny, že koľko ľudí dokáže prijať. Rozumiem. Ešte poslednú tému otvoríme, je to o kontrole demokracie. Hovorí sa o tom, že v Európskej únii by mal fungovať nejaký mechanizmus, ktorý dokáže prinútiť štáty, aby sa správali v rámci pravidiel právneho štátu a demokracie, aby neskĺzli na cestu napríklad Maďarska alebo Poľska. Hovorí sa o tom aj v súvislosti s európskym rozpočtom, že by napríklad Európska únia mohla pozastaviť eurofondy, ak sa niekto bude správať nesúlade s tými pravidlami. Čo si o tom myslíte? Ja som vyjadrila už aj hlasovaním svoj názor, že som zásadne proti tomu, vysvetlím dôvod. A Európska únia pomerne zdlhavým procesom prijali Lisabonskú zmluvu. Lisabonská zmluva v článku 2 hovorí o princípoch právneho štátu a dodržiavaní právneho štátu a v článku 7 hovorí o tom, aké môžu byť reálne postihy za nedodržiavanie článku 2, teda princípov právneho štátu. Fungujú teraz tie postupy, keď sa pozriete do Maďarska? A tie postupy teraz fungujú, pretože práve článok 7 využila Európska komisia na to, aby s krajinami, ktoré teda článok 2 porušili, viedla komunikáciu a žiadala nápravu. Moja otázka, či to pomohlo, viete, pri Orbánovi Maďarsku, keď sa pozriete, ako to tam vyzerá, či ten mechanizmus, ktorý Európska únia má teraz, je dostatočný. Ja musím povedať, že mňa mrzí, že sa stále poukazuje iba na Poľsko a Maďarsko, pretože keď som si pozerala včera, koľko konaní vedie Európska komisia v zmysle článku 258 zmluvy o fungovaní Európskej únie, tak sú krajiny, voči ktorým je vedených oveľa viacej konaní ako voči Maďarsku a Poľsku. Maďarsko a Poľsko boli a sú vypichované ako dve krajiny. A je tam ten problém a Európska komisia ho rieši. Takže, ešte raz, keďže máme na to nástroje, nevytvárajme duplicitné nástroje, pretože potom ukazujeme, že to, čo máme, nefunguje, potom na čo sme to prijímali. Ak budeme vytvárať duplicitné... Ak to nefunguje, môžeme to zmeniť. Ak to nefunguje, vytvárať
Ak to nefunguje, nech sa preukáže najprv, že to nefunguje, ale zatiaľ sa to nepreukázalo, pretože zatiaľ tie konania prebiehajú a zatiaľ ešte nedošlo k tým krajným riešeniam, ako je napríklad pozastavenie hlasovaní v rade. To ešte zatiaľ Európska komisia vôbec nenavrhla ani jedenkrát, takže nevidím dôvod teraz primať nejaké nové duplicitné nástroje a už vôbec nie z pohľadu krátenia štrukturálnych fondov alebo krátenia investičných fondov. A poviem vám prečo. Štrukturálne fondy Európskej únie nie sú primárne určené pre vlády a nie sú určené ani pre politikov. Štrukturálne fondy Európskej únie sú určené pre krajinu, pre jej občanov, pre znižovanie regionálnych rozdielov. Sme, ale tí občania volia tých politikov. Občania Maďarska volia Orbána. To je okrem práve. Nehnevajte sa, ale tak predsa nebudeme my teraz trestať občanov za to, ako volia. Tak je to ich rozhodnutie. Ak teda rešpektujeme to, že máme demokratické spoločnosti, tak potom rešpektujme rozhodnutie občanov. Ak niekto povie, že teda maďarskí občania sa rozhodujú nedemokraticky, tak sú ísť autoritatívnou cestou, tak by ich podľa vás Európska únia mala nechať? Ešte raz, nevytvárajme tu teraz nejakú predstavu o tom, že existujú iba dve krajiny, ktoré idú autoritatívnou cestou. Pán redaktor, pozrite sa do Španielska. V Španielsku úplne v pohode trestajú politikov za to, že sa rozhodli, že chcú uskutočniť referendum o otrhnutí Katalánska. No, práve preto sa pýtam, či by Európska únia viete nemala metódy aj na tie ostatné krajiny. Že by v Maďarsku, v Poľsku alebo na Slovensku sme zatvárali politikov za to, že prídu s nejakým návrhom, ktorý sa týka povedzme nejakého územnoprávneho členenia. No, a nemala by mať Európska únia možnosť to zastaviť nejakým spôsobom, no, ale to zasiahnuť? Európska únia má možnosť, má článok 7, ten bol teraz dvakrát použitý a má navyše článok 258 zmluvy o fungovaní Európskej únie a ten je používaný úplne bežne a práve proti krajinám ako je Nemecko, Španielsko alebo Holandsko je použitý viackrát ako napríklad proti Maďarsku, Poľsku alebo Slovensku. Treba sa len pozrieť tie štatistiky. Pani Nikolsonová, ako sa na to pozeráte? Mala by Európska únia mať nejakú možnosť, ako napríklad, aj keby na Slovensku bola ohrozená demokracia, zasiahnuť? Ja si myslím, že vymožiteľnosť práva je postavená aj na uplatňovanie sankčných mechanizmov. A myslím si, že ak sa preukáže, že akákoľvek krajina, ale pri jednotnom metri, ktorý bude platiť na všetkých, porušila pravidla, tak si myslím, že by mal nastať moment, kedy sa použije sankčný mechanizmus. Viem, že to úplne nesúvisí, ale toto vlastne Európska únia aplikovala napríklad aj vo vzťahu k Rusku, ktoré anexovala Krym. A ukazuje sa to, že to bolo dobré opatrenie. A myslím si, že toto isté by mala uplatňovať aj voči vlastným členským krajinám, ktoré jednoznačne porušia tie pravidlá. Napríklad aj eurofondy. Napríklad aj eurofondy. Ja by som bola za pozastavenie, napríklad dočasné pozastavenie hlasovania v Európskom parlamente, dočasné pozastavenie hlasovania v Rade Európy, dočasné pozastavenie napríklad aj eurofondov. Áno, určite, ak to má byť účinný sankčný mechanizmus, tak by som bola za to. Ale chcem upozorniť na jednu vec, že potom ale poďme zosúladiť tie hodnotiace správy o jednotlivých krajinách. Pretože napríklad v prípade Poľska mám pocit, že sa tam objavil v tej hodnotiacej správe aj nejaké ekonomické ukazovatele, ktoré hodnotili, hej. V prípade Maďarska napríklad im vyčítali prístup vlastne k tej migračnej kríze a potom sa tie hodnotiace správy nedajú veľmi porovnávať. Takže by to malo byť zjednotené. Malo by to byť jednoznačne zjednotené a jednoznačne by tam nemalo dochádzať nejakej diskriminácii tej či onej krajiny. To znamená jednotné pravidlá, ktoré keď sa porušia, tak na základe jednotných tých hodnotiacich prístupov z toho by mali byť vyvodené dôsledky. Áno, aj eurofondy. Dámy, ďakujem vám za diskusiu. Pani Monike Beňovej zo Smeru SD. Ďakujem aj veľmi pekne. A pani Lucii Ďuriš-Nikolsonovej z SAS. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Vidíme sa pri ďalších diskusiách.